Ahojte, vitajte pri ďalšej gitarovej lekcii. A v tejto gitarovej lekcii by som opäť chcel zodpovedať otázku, ktorú od vás často dostávam. A síce píšete mi, že sa nezlepšujete na gitare napriek tomu, že aj cvičíte pravidelne, aj cvičíte intenzívne, aj ste si prečítali môj e-book o tom, ako správne cvičiť na gitaru a stále vlastne nemáte pocit, že by ste sa zlepšovali, že by ste mali nejaké hmatateľné výsledky. A dokonca píšete, že napriek tomu, že niekedy keď cvičíte niečo, tak čím viacej to cvičíte, tým horšie to je. To je problém celkom. Čím viacej budete cvičiť a tým horšie to bude, to nie je úplne ideálny stav. Čiže poďme skúsiť tento problém s cvičením nejako rozlúsknuť. A určite viete, ak moju stránku sledujete, že cvičenie na gitare je jedna z mojich srdcových záležitostí a naozaj rád sa s ľuďmi bavím o tejto téme a rád im pomáham v tom, aby cvičili lepšie. Čiže toto je presne otázka, na ktorú ja veľmi rád sa pokúsim zodpovedať a dúfam, že tá odpoveď vám pomôže v tom, aby ste lepšie na tej gitare cvičili a hlavne v tom, aby ste mali lepšie výsledky, lebo cvičenie na gitare je vlastne o tom, aby ste sa niekam posunuli. Čiže poďme sa na to cvičenie na gitare pozrieť cez nejaký iný príklad, aby som to možno lepšie ilustroval. A poďme sa pozrieť na to, ako keby sme nehrali na nástroj, ale keby sme niečo chceli nakresliť. Vydržte, za chvíľku všetko sa vyjasní. Čiže keby som ste mi dali, že mám nakresliť tvár nejakej známej osobnosti. A ja by som si prvé, čo by som si od vás teda asi vypýtal, je nejaká fotografia tej osobnosti, aby som teda vedel presne, ako tá osobnosť vyzerá. A potom podľa tej fotografie by som sa teda snažil nakresliť to, čo vidím. A čiže vždy máme nejaký, keby sme chceli kresliť, vždy máme nejaký vzor, hej? Čiže niečo, čo je dané, v tomto prípade nejaká fotografia nejakej osobnosti. A teraz na to, aby som ja dokázal tú osobnosť nejako verne nakresliť, tak musím mať nejakú techniku na kreslenie, aby som dokázal teda vytvoriť niečo, čo vyzerá podobne ako táto fotografia. V mojom prípade by sme ďaleko nezašli a asi by ste nespoznali, čo som kreslil, ale v prípade niekoho, kto naozaj má tú techniku, tak by ste videli, že pomerne verne dokáže tú tvár prekresliť. No a veľmi podobné, aby som sa vrátil k hudbe, je to aj s hudbou. Čiže či už sa učíte nejaký nový rytmus, alebo solo, alebo niečo, ten prvý krok je, že si pustíte tú nahrávku, teda dúfam, že to je ten prvý krok a že není prvý krok, že si otvoríte tabulatúru a snažíte sa to najprv napočúvať. Čiže vlastne to je tá naša akoby fotografia. Čiže my nepracujeme s obrazom a my pracujeme so zvukom. Čiže musíme ten zvuk mať napočúvaný. To znamená, najlepší spôsob, ako to otestovať, či máte niečo napočúvané, je, že keď tú nahrávku si nepustíte, či to počujete v hlave. Čiže tak sa rozvíja váš vnútorný sluch. Čiže keď sa idem učiť nejaké solo alebo nejaký rytmus, počujem ten rytmus v hlave pred tým, ako ho sa snažím zahrať na tej gitare. Čiže to je krok číslo 1, je, že to musíme napočúvať a teda musíme mať jasnú predstavu toho, čo chceme zahrať. Hej? A druhý krok je teda, potom musíme mať techniku na to, aby to, čo počujeme, alebo to, čo sme počuli, aby sme dokázali vytvoriť na tej gitare, a tu môžu byť rôzne problémy, že keď hráme nejaký rytmus, tak napríklad prechod medzi akordami nám nejde, a keď hráme nejaké solo, tak nám chýba nejaká technika a tak ďalej. A potom vlastne musíme docvičiť túto motorickú časť. Hej? Čiže to sú vlastne tie pohyby, ktoré musíme urobiť na to, aby ten zvuk vznikol. Čiže z hľadiska cvičenia na nástroj, v princípe môžete mať len tieto dva problémy, že buď to nepočujete, alebo to počujete a neviete to zahrať, čiže nemáte tú motoriku, alebo to aj nepočujete, neviete to zahrať, to je ten najhorší prípad, ale na tom nie je nič zlé, keď niečo nepočujete, tak to nemôžete vedieť zahrať, lebo ten mozog potrebuje dať informáciu do tých rúk, aby zahrali to, čo počuje, inak keď ten mozog nemá žiadnu informáciu, ktorú má do tých rúk poslať, tak tie ruky nevedia, čo majú robiť. Čiže, čo by som chcel, aby ste urobili, keď máte pocit, že sa v tom na tej gitare nezlepšujete, je, aby ste skúsili zanalyzovať svoje cvičenie v duchu toho, čo som povedal. Čiže keď niečo cvičíte, počujete v hlave to, čo chcete zahrať? A ak áno,
kde je problém z hľadiska tej motoriky, čiže ktoré pohyby vám nejdu, je tam nejaký prechod medzi akordami, je tam technika, je tam čokoľvek tam je, vy musíte odhaliť vlastne v čom je ten problém a potom musíte zabezpečiť to, aby ste ten problém nejako odstránili. Čiže keď to je motorický problém, tak pravdepodobne budete potrebovať veľa opakovaní, veľa čo najpresnejších opakovaní, ktoré vyzerajú úplne rovnako. Čiže keby sme napríklad prehadzovali ako C a G, tak tá snaha je urobiť, naučiť sa čo najpresnejší pohyb medzi tými dvoma akordami a potom ten pohyb opakovať stále rovnako, až dokým sa ten pohyb nezautomatizuje. Naopak, ak máte problém s počutím, čiže nepočujete, čo chcete zahrať, tam nie je riešenie zase veľmi jednoduché, sadnete si k počítaču alebo k čomukoľvek, čo vám tú nahrávku vie prehrať a počúvate ten daný úsek, ten daný bod, ktorý vám robí problém dookola, až dokým ho nechytíte do ucha a dokým ho nedokážete počuť, aj niekoľko minút, hodín, dní potom, ako ste ho počuli z nejakého teda zariadenia. Hej? Čiže to je ten test, či sa vám tá hudobná myšlienka objavuje v hlave aj bez toho, aby ste si ju museli práve pustiť. No a aby som sa vyjadril ešte k tomu druhému problému, akoby, že počas toho, ako cvičíte, tak sa zhoršujete v tom, čo cvičíte, čo je samozrejme, ako som už povedal, nie moc dobre. Čiže tam je to väčšinou problém koncentrácie. Čiže na začiatku vám to ide pekne, lebo sa dokážete sústrediť a dokážete dávať pekne pozor na to, že čo robíte. Čím viacej cvičíte, tým viacej strácate koncentráciu, tým horšie tie opakovania sú, tým horšie na konci hráte. Čiže zase liek na toto je dať si, povedzme, že spravím 10 správnych opakovaní, snažiť sa na 100% sústrediť na tých 10 správnych opakovaní a dať si chvíľočku pauzu. Dobre, vydýchate sa, napijete sa vody a skúsite znova 10 správnych opakovaní. Hej? Čiže týmto spôsobom vlastne zabezpečíte to, že naozaj dokážete udržať tú koncentráciu na tom, čo práve cvičíte a nelieta vám mysel kade tade. A čas, keď meriate čas, to je síce ako keby dobrá mierka na to, že koľko cvičíte a tak ďalej, ale takisto treba merať aj tú kvalitu vášho sústredenia, čiže ako intenzívne sa dokážete sústrediť na to, čo robíte. A verím, že keď začnete to robiť týmto spôsobom, že naozaj začnete sledovať správne opakovania a nie koľko času ste odcvičili, tak sa vám nestane to, že čím dlhšie niečo cvičíte, tým horšie to bude. Dobre, čiže toľko moja odpoveď na otázku, prečo sa nezlepšujete na gitare napriek tomu, že pravidelne cvičíte. Dúfam, že táto lekcia vám pomôže v tom, aby ste cvičili lepšie. A ak sa vám lekcia páčila, alebo tak jej dajte like, ale ak máte nejaké ďalšie otázky, tak mi ich pošlite na mail. Prihláste sa na odber videí a vidíme sa čoskoro pri ďalšej lekcii. Majte sa pekne a cvičte.